Zdravím všetkých, moje meno je Doky22, ja vás vítam pri novom videu. Toto je z Minecraftu. Že sa divíte, prečo, Doky, prečo máš zombie hlavu? Doky, prečo máš ironové boty? Proste, a ešte, ja vám to strihnem, takže čau. Takže dúfam, že ma je dobrý počuť a ešte sa môžete pýtať, Doky, prečo máš iný slot? To z toho dôvodu, pretože len tak som si kopal proste tie obsidiany a zrazu ma to prebudne na druhú stenu, na druhú stranu jaskyne. Som bol v jaskyni, tak som si kopal obsidian a stane sa mi taká vec, že proste ma to prebudne na druhú stranu o jeden blok a bude ma to proste do nejakej lávy a tam sa udusím, takže proste zhorím. Dal som si zlaté jablko, som sa ochránil, ale proste som sa nemohol vykopať ani, takže mám teraz iné veci, OK. Mám nové brnenie a mám boty. Železné, prečo železné? Však Doky, ty si noob, ty máš onej. Takéto diamantové, tak prečo si sakra nedáš tie diamantové, keď sú lepšie? No, ja som si na to dal melon First Force. Čo je to taký enchant, pri ktorom keď pôjdete takto do vody, ona vám takto krásne zamrzne a takto môžete chodiť v pohode, úplne všetko pohoda. Ale keď napríklad máte bazén, tam bazén a pôjdete do bazéna tak akože veľa šťastia, jestli sa tam že ja som takto som skočil a bol som vo vode a potom ma to tu zamrazilo, takže som sa začal dusiť v tej vode, ostalo mi pol srdiečka. Tak nevedel som, čo som mal robiť a ešte ma zabil skeleton. Čož sa mi stalo včera. A vlastne, stalo sa to včera, takže za kamerou sa mi to stalo včera. A skeleton do mňa teraz strelí šíp a proste, inak. Takže som späť, pretože ja mám úplne sprostý mobil, ktorý len tak vo videu proste sa sekne a proste musím si to odznova, musím tam dať ten strih. Čož za to sa velice akože sorry, ale proste ja mám sprostý mobil, moja vina. A proste ja mám sprostý mobil, takže o tomto hovorím, presne to, čo sa mi stalo a takto som sa viete čo, takto som sa zadusil. Presne o tomto hovorím teraz, takže tento enchant je podľa mňa úplne na nič. Koľko mám XP? Mám tam ešte jednu knižku odloženú. Sorry za lagy, ale mám sprostý mobil. Ja mám sprostý mobil a dúfam, že ma je dobre počuť. To si robíte srandu. Akože fuj, ten enchant úplne na nič. A zase niektorý si to vidí. Mám v ľavej ruke šíp. To som chcel povedať, že mám v ľavej ruke šíp. A mám ho z toho dôvodu, pretože je to strašne cool a niekomu to prekáža, ale mne samozrejme nie. A ďakujem vám za 58 odoberateľov, čo je super, také magical. A ja asi viem, čo sa vám teda páči. Páči sa vám teda asi let's play z Minecraftu, čož som rád. A teda budem natáčať teda Minecraft a ja vám ďakujem, že mám teda proste 58 odoberateľov a ja viem, z čoho sa vám to asi páči. Buď proste Arabio mne natáčil video, čož pozriem si ho, ale asi nie. A každopádne ďakujem, že podporujete aj Arabiho a tak ďalej. Jestli nemáte odber o Philipsfuna, tak ho tam rýchlo hoďte. Jestli nemáte odber o Arabiho, tak ho tam tiež rýchlo hoďte. Aj zvonček a samozrejme na všetky videá like. A jestli nemáte odber aj u Filipa Holika, tak proste tam hoďte rýchlo odber. Normálne ho tam útok na odber.
A samozrejme, dajme tomu, čo som teraz spravil, to bolo úplne, že super, taký nubak doky. Idem si kúpiť proste tento, speed, alebo čo to je. Neviem, dal by som sem speed. Lapčo, ja to kašlem, ja sem dám speed, pretože speed je dobrý efekt a dobre, už mám speed. Ja to tak posuniem trošku ten mobizen a ja vám teraz strašne ďakujem za tých odberateľov, čo mi tam teraz vidíte. Ja nenávidím to, keď proste si zabudnem dať mobil na nabíjačku a zrazu natáčam ty kokos a uprostred videa mi to proste skape. Inak, všimli ste si, že som si dal ten mod v minulom dieli, som si dal preč, pretože chcel sa zaspomínať na svoje staré časy, kedy som mal takýto trošku lepší, áno, vážne dobrý mobil a proste mal som svoj dobrý, krásny starý nick, čož bol, nepoviem ho, pretože si by teraz, že haha, ty máš taký noobský nick, čož bol trošku noobský, ale mne sa s ním dobre hralo. Všetci mi na ňo nadávali, hráči v minihrách. Hral minihry a oni mi Angličania nadávali, že hej, it's a motherfucking, it's fucking internet, you is gay, is fucking you, this shit, I'm this pro and noob. Takže nejak tak. Povedal som veľmi veľkú kravinu, ale proste. A vidíte, minule som mal kolečko. Teraz mám plusko, ako v normálnom Minecraftu. A ten mod si niekedy zapnem, ale nechcem si ho zapnúť. A tu je krásna biela postiel a jestli by niekto náhodou nerozumel po anglicky, tak mi napíšte do komentáru a ja vám to dám teda po slovensky, že si na Minecraft nacnem po slovensky a ideme si teda niečo spraviť. Napíšte mi do komentáru, čo robí tento enchant mending. Motherfucker. Filip Holík natočil nové video. Super. Filip Holík, to je super, že si natočil nové video, ale v mojom videu vôbec, takže gratulujem za video spinner. A napíšte mi do komentáru, čo je ten enchant mending, pretože ja vážne neviem a potrebujem rady od divákov. Mám sošku. Ja som sa aj snažil získať úplne ty kokos 10 rokov a napíšte mi, čo je enchant mending, pretože nechcem to púšťať a dať si to napríklad na meč. Takže dajte mi vedieť, čo je enchant mending 1. Mending 1 a proste dajte mi, a takto sa volá môj prvé vyrobený legendary sword a jestli vás to zaujíma, tak proste stopnite video, ale nemusíte. Ste si mohli prečítať aj zrovna vtedy, keď ja neviem. Natáčam už zase 8 minút, super, takže dajme to zase do 10, ale nerobím si srandu. Dobre. OK. A minulé, som hovoril, že proste napríklad môj nick, jak sa volám, že vám to tam hodím, alebo ja neviem, proste napríklad ten fail, čo tam dám, proste, alebo nejaké tieto, že tu vám to teraz hodím, tak nešiel mi power editor, takže zase som nemohol robiť defekty na let's play a natáčam už 9 minút, takže možno to dáme do tej 10 a dáme si ešte jeden zápas, ja to urýchlím a je to môj svet, takže si môžem robiť to čo chcem. Motherfucker, nemôžem písať. Ja som to chcel trošku urýchliť, ale snáď ma je dobre počuť. Ja si ešte teda kúpim jeden efekt. Takto, tento. Aby som rýchlejšie mlátila takéto veci. Takže to je dosť potrebné, hasté a speed je dosť potrebné.
kebyže mám speed, haste, proste nesmrteľnosť ako keby a straničku, tak je to super. Bez toho jump boostu, pretože ja nemám moc jump boost vo svojich obľúbených efektoch. Ja by som dal jump boost, by som dal skôr za taký hrozný efekt, že nebol by to dobrý efekt, ale bol by to špatný, že kebyže sa to na niekoho hodí a on potom vyskočí, že by mu to, že by vyletel až na mesiac. A potom spadne z veľkej výšky, že áno. Mám s ňou luk. Zase, ja mám normálne šťastie na zabitie skeletonov, že keď zabijem skeletona, tak skoro vždycky mi z toho spadne ten... Ja už robím, viete, ja som youtuber, takže už robím také kravinky v nejakých hrách. A pokiaľ vám prekáža ten šíp, tak napíšte mi do komentáru, ja si ho dám dole a cez videa to nebudem mať. Ale podľa mňa je to strašne cool. A ja už som si na to trošku aj zvykol. Chcel som vám ešte ukázať môj parkour, takže tu je tento, viete, ten proste portál, to som vám už asi ukazoval. Potom to je môj taký menší vyrobený parkour, ktorý mi vôbec nejde, pretože po plotoch to ako fuj. A parkour ešte na mňa akože fuj. Jako House je ešte lepší parkourista než ja, tak ako PvPčkar som ja lepší, pretože ja som najlepší PvPčkar. A nerobím si srandu. Proste ja a PvPčko nejsme kamarádi. Teda, ja a parkour nejsme kamarádi, PvPčko je moje obľúbená vec. A už natáčam 12 minút, čo je veľmi dlho, takže ja vám to strihnem. Idem sa vyspať. Takže sme späť a zase vám to strihnem. Takže OK, takže keď sa vám video páčilo, môžete dať like, odber. Vlastne pokiaľ ste na mojom kanáli noví, môžete dať odber. Dúfam, že sa vám Minecraft 2, teda Minecraft Pocket Edition zase páčil. Aj s túto zombie hlavou a proste mám aj diamantovú helmu, takže, ale proste ja nejsom nejsom noob, že by som musel mať najlepšie veci a ja som profík, takže vydržím mať aj bez tej helmy a proste podľa mňa je zombie hlava a ostatné hlavy cool. A najcoolovejšia je podľa mňa Ender Dragon hlava a proste iné takéto veci, že napríklad ešte Wither Skeleton hlava je dobrá, takže dúfam, že ma aj dobre počuť a celé video, jestli bolo nedobre počuť, tak sa ospravedlňujem, ale ja to zase neviem. A môžeme skúsiť na toto video dať 10 lajkov. Áno, 10 lajkov. Takže 10 lajkov bude ďalší let's play z Minecraftu. Takže čau.